Som Ján Literát z Madočian, dnes už neexistujúcej osady na Liptove, ktorá sa neskôr stala súčasťou obce Liptovská Teplá. Môj život a skutky v nasledujúcom období boli predurčené dobou, v ktorej som žil v 14. storočí. Ako zeman a notár Liptovskej stolice som mal zodpovednosť za správu dokumentov a prisľúbení, ktoré určovali majetkové vzťahy. Mojou najznámejšou činnosťou bola falzifikácia donačných listín, ktoré potvrdzovali vlastníctvo majetku. K tomuto nečestnému remeslu som sa dostal z vlastnej ctižiadosti. Chcel som získať moc a postavenie v spoločnosti. V tej dobe bola falzifikácia veľmi riskantná činnosť, pretože hrozili prísne tresty, vrátane trestu smrti a konfiškácie majetku. Napriek tomu som sa pustil do hry. Vysoké stávky ma k tomu nabádali a zdalo sa mi, že šikovnosť v písaní a napodobňovaní pečatí mi umožní uniknúť pred následkami. V roku 1390 som však nebol dostatočne opatrný. Pri prehliadke mojej kúrie úradníci objavili falošné pečate a dokumenty, čo viedlo k môjmu odsúdeniu. Na stoličnom súde vo Svätej Mare som sa priznal k svojim zločinom. Vedel som, že moje šance na oslobodenie sú mizivé. Bol som odsúdený na smrť upálením a mohol som si len nostalgicky uvedomiť, ako som zlyhal. Môj život sa stal varovaním pre tých, ktorí by sa chceli pokúsiť podvádzať, že zlo a krádež nikdy nevedú k správnej ceste. Môj príbeh je svedectvom o sile morálky a dôležitosti žiť pravdivo, aj keď to nie je vždy najjednoduchšie.